Tak, a teraz sa bavme na rovinu. Koľký rok po sebe si píšeš tie isté predsavzatia, pretože čo bolo z tvojich plánov naposledy? Nič. Tým, že ale pozráš toto video, pochopíš, že stanovovanie si novoročných predsavzatí vo väčšine prípadov je len predávanie sa na falošnú ilúziu, že jedného dňa prevezmeš zodpovednosť za svoj život a tvoje veľké sny nie sú úplne stratené. Ale vo veľkej väčšine prípadov to všetko padne. Pochopíš, že zmeny sa budujú postupne a pokiaľ v tvojej identite nebolo zakorenené to, že chodíš cvičiť, tak nemôžeš čakať, že lusknutím prstu budeš chodiť cvičiť 6 krát do týždňa. Ja to v tomto videu budem prirovnávať všetko k cvičeniu, pretože je to aktivita, ktorá má v podstate vo všetkom živote obrovskú spojitosť, hej, a funguje všetko na rovnakom princípe, ale vy si to už predstavte do čohokoľvek chcete. A predpokladám, že nechceš, aby ubiehali ďalšie roky a ty si stále stagnoval. Takže v tomto videu si povieme, ako dokážeš učiniť zmeny vo svojom živote a zobrať plány do svojich vlastných rúk a konečne sa niekde pohnúť. Čiže bum, poďme k prvému bodu. Poviem vám prípad zo života, ktorý všetci veľmi dobre poznáme. Sú skoré ranné hodiny, vonku je tma, strašná zima a počuješ zvoniť ten odporný tón budíku. A ty teraz si v stave, kedy sa cítiš božsky pod tou perinou v komforte, v teplúčku, v kľude, ale musíš vstať a ísť preč. Musíš ísť do práce alebo do školy, pretože vieš, pokiaľ neprídeš, tak to bude mať svoje dôsledky. Máš tam ten vnútorný tlak, ktorý ťa núti ráno vstať a ísť. Ale keď teraz príde deň a máš voľno, ako je možné, že dokážeš celý deň preležať v posteli a nevyťahnuť pety z domu, maximálne z niekde na pivo? Pretože nemáš ten vnútorný tlak, ktorý ťa tlačí ráno niekde vstať. OK? A tomuto sa teraz ideme v prvom bode venovať. Čiže v tomto prvom bode si ideme vysvetliť, ako vybudovať ten vnútorný tlak, ktorý ťa donúti stále na niečom pracovať. Prvá vec, musí prísť totálne uvedomenie tvojej situácie. Musíš si zhodnotiť, ako vyzeráš, kde v živote sa aktuálne nachádzaš, koľko času si za posledné roky premrhal, aká je tvoja finančná situácia, čo si chceš kúpiť, OK? Ja tu budem hovoriť na prípadoch zo života, čiže ja keď som mal 14 rokov, to už je obdobie, kedy sa začneš tak trošku viacej vnímať, už máš možno nejaké ambície a v tomto čase som trénoval thajský box za zápasenie. Ale jedného dňa som si uvedomil, kurva, ja som strašne chudý. A vtedy sa vo mne spustil ten impuls, čo ma viedlo postupne k cvičeniu. Vždy, keď som niekde išiel, mal som v lete krátke tričko, stále som mal v hlave, pre Boha, ja som strašne chudý, ja sa takto necítim dobre, toto takto nemôže byť. A non-stop som si vizualizoval, ako vyzerám, keď budem mať o 30 kg viacej. Všade, kde pôjdem, v prirodzene v ľuďoch vzbudím rešpekt, všade, kde pôjdem, všetci sa budú po mne pozerať a budem ten prvý, kto má pozornosť od ostatných. Čiže toto je cieľ, ktorý potrebuješ dosiahnuť. Potrebuješ si zhodnotiť, kurva, ja mám fakt málo peňazí na uše, nejdeme si mázať medové fúzy, ja mám strašne málo peňazí, ako to takto môže ísť ďalej, mám staré auto, chcem si kúpiť niečo lepšie, ja musím kurva niečo so sebou začať robiť, tak toto nejde, nie som spokojný. Alebo zľaš dole tričko, pôjdeš pred zrkadlo, povieš si, ty kokos, ja mám fakt nadváhu, ja mám fakt veľké brucho, ja mám strašne úzke ramená, toto nemôže byť, ja sa necítim dobre, ako to bude, keď budem vyzerať nejako lepšie, ja s tým musím začať niečo robiť a potrebuješ si toto vsugerovať do svojho podvedomia, aby si na to myslel non-stop. Non-stop si mal v hlave to, že nie si spokojný a vytváral na seba tlak, ktorý zapríčiní to, že vykonáš akciu. Vytvoríš v sebe taký hlad, ktorý utíšiš jedine vykonaním akcie, ktorá bude viesť tomu výsledku, ktorý chceš. V tejto fáze, keď už príde toto uvedomenie a vizualizácia toho, ako bude tvoj život vyzerať, keď toto zmeníš a ideálne do toho začneš sledovať niekoho, kto už má to, čo chceš ty. V mojom prípade to boli tedy napríklad fitness influencery, OK? Čo ti dodá ešte väčšiu dávku motivácie a bum, prebudil si práve svoje vnútorné zviera. A rozpáliš ten vnútorný oheň, ktorý v sebe máš. Ak ho tam teda samozrejme máš a nepovieš si, je mi to všetko jedno, asi som predurčený na prehru. Vieš, toto ťa v živote položí. Pracovitosť v dnešnej dobe je schopnosť prežiť. Dobre? A prechádzame k druhému bodu. Ako som už spomenul, zmeny a identita sa buduje postupne. Pokiaľ si doteraz nechodil cvičiť, nemôžeš rátať s tým, že hneď od zajtra lusknutím prstu za to, že si to dal do svojho novoročného predsavzatia, začneš cvičiť 6 krát do týždňa a kompletne sa zmeníš.
nereálne, nepôjde to, do pár týždňov sa spáliš a skončíš, OK? Napriek tomu, ako máš veľkú motiváciu, pokiaľ to hneď na začiatku prepáliš, končíš. Čiže ja osobne, keď som začínal s cvičením, tak som začal cvičiť 2-krát do týždňa. Bez toho, aby som vôbec vedel, že je to tak ideálne. Pretože pomaličky tú motiváciu musíš pretavovať na zmenu svojej identity. To znamená, že začneš cvičiť napríklad 2-krát do týždňa, alebo pokiaľ začneš nejaký biznis, nemôžeš čakať, že teraz budeš robiť 8 hodín denne, pretože reálne ani veľakrát nevieš, čo by si mal za ten čas robiť. OK? Čiže začneš pomaličky a začneš si to pomaly budovať ako súčasť seba. Aby to bolo pre teba tak automatické, ako keď si ráno ideš umyť zuby. Pomaličky sa učíš, zdokonaluješ, prichádzaš na nové veci stále. Hej, pozeráš videá, čítaš si o tom a podobne, stále skúšaš niečo nové, čo si sa naučil, aby si to spestroval a posúval sa ďalej. A časom zistíš, že fúha, 2-krát do týždňa mi je cvičiť chodiť málo. Zvýšme to na 3. Viem, že teraz som prišiel na nový systém full body, poďme 3-krát do týždňa, idem to skúsiť a bang, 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 takto sa budeš posúvať, chápeš? Bude to trvať nejakú dobu, kým nastolíš ten správny režim, ale takto postupne, keď si naplánuješ, napríklad, že prvé 3 mesiace začneš chodiť 2-krát do týždňa, vydržíš to, už to bude samozrejmosť pre teba, dobre? Po 3 mesiacoch napríklad, hej, to samozrejme rád ako príklad, môže to byť kľudne mesiac, 2, podľa toho, ako to cítiš. Po 3 mesiacoch si povieš, že idem začať chodiť 3-krát do týždňa. Musíš pomaličky z toho budovať svoj návyk. Aby sme sa ale pochopili, aby si ty bol schopný učiniť zmeny vo svojom živote, musíš dodržať všetky body, čo ti tu poviem, OK? Pretože ako náhle jeden spáliš, už to bude nestabilné a riskuješ, že to celé padne. Tretí bod. Fokusuješ sa na proces, nie na výsledky. Vysvetlím. Ja na začiatku som si dával veľakrát ciele, že tento rok chcem nabrať 80 kg, keď som mal 63, OK? Alebo mával som na začiatku nereálne očakávania od biznisu, napríklad, že druhý rok v biznise chcem už zarábať 3000 mesačne. Dobre, to bolo v tej dobe samozrejme nereálne, pretože ty nemáš dostatočné skúsenosti, znalosti a skilly, aby si sa dokázal k tomuto výsledku prepracovať. Sú to skreslené predstavy a ty ako náhle ich nebudeš dosahovať, ty môžeš byť veľmi ľahko frustrovaný z toho, budeš stať pred zrkadlom, ako som ja stál po roku cvičenia, nabral som už nejakých 8 kg, pozerám sa, dávam dole tričko, napínam sa do piči, čo to nerastie, chápeš? Nemal som proste jednoducho skúsenosti, aby som sa niekde dokázal posunúť. Čiže ty sa najprv fokusuješ na to, aby si vôbec 2-krát do týždňa cvičiť chodil. Aby keď prídeš do fitka, vedel si, že dneska mám prsia triceps, a minulý tréning som išiel bench so 60 kg, tak dneska pôjdem so 62,5. Mám tam progres, mám tam plán, OK? A na to sa ja fokusujem. Úprimne, ja som až tento rok pochopil, keď som si týmito všetkými vecami prešiel, aj čo sa týka hlavne biznisu, že je dôležité si plánovať aktivity, pretože mával som aj ja, veľakrát som si dal nejaký plán, že koľko chcem zarobiť, ale potom som reálne zistil, že to sú len skreslené predstavy, ktoré nemajú relevantný podklad, pretože od ničoho reálne sa neodvíjajú. Ako aj keď napríklad začínaš s podnikaním alebo z nejakej fáze podnikania, ťažko si dáš na začiatku cieľ, že tento rok zarobím 80 000, lebo sa na to cítim. Máš toľko skúseností, máš toľko rozrobených klientov, máš takú značku, máš také všetky okolnosti, ktoré ti to umožňujú takéto číslo zarobiť. A čo je veľmi dôležité, čo chcem, aby ste pochopili, ty vo veľa prípadoch nevieš ovplyvniť to, či ten výsledok skutočne dosiahneš. Pretože ty nevieš, ako tvoje telo bude reagovať na určité zmeny, hej, na určité nové veci a nevieš ovplyvniť veľakrát rozhodnutia klientov, či majú prachy na to, aby si ťa zaplatili, alebo či aktuálne v tej chvíli oni učinia to rozhodnutie, že si u teba niečo objednajú, alebo príde nejaká iná priorita v živote, jednoducho nevieš to ovplyvniť. Ja ti dám príklad. Ja som si tento rok napríklad naplánoval, že na svoj firemný profil budem dávať 2 reelska do týždňa, pretože som si otestoval, že tak najlepšie fungoval algoritmus a vtedy prichádzal najväčší prísun dopytov. Počas celého roka, keď budú padať aj sekery, 2 reelska do týždňa proste na ten firemný Instagramový profil postnem. A to bude viesť k tým výsledkom. Nebudem teraz frustrovaný a pozerať do piči, tí followery nerastú, že asi robím niečo zlé, toto ja sa na to môžem vysrať, vieš. Ale keď budem takto pravne sa fokusovať, dobre, dneska mám deň, že plánujem videá, na ďalší deň videa natáčam a potom sa robí postprodukcia, postupne idú von a budem sa fokusovať na toto, ani nevieš ako a bum, máš proste po nejakom čase výsledky tu. Chápeš? Musíš zmeniť len tú perspektívu. Ono je to na začiatku dosť ťažké pochopiť, ale keď sa na to začneš sústrediť, uvidíš, ako ti to krásne všetko pôjde. Dobre? Čiže budeš sa sústrediť na to, aby si dával nejaký určitý počet bielkovín počas dňa, čo máš jesť,
dneska čo máš ísť cvičiť, akú váhu máš pridať, ako progresívne preťažiť tie svaly. V biznise ráno viem presne, že po cvičení idem robiť cenové ponuky, potom mám nejaké stretnutie, potom mám nejaké aktivity zase na rozvoj biznisu, potom máme nejaké jednanie, kde budeme premýšľať, ako rozšíriť niektoré určité veci, zlepšiť. A na toto, keď sa fokusuješ, tak ti garantujem, že tvoje výsledky sa dostavia a budú ešte krajšie. Samozrejme je dobre vedieť, kam smeruješ, ale neupínaj sa na to, OK? Potrebuješ mať všetko na nejakom relevantnom podklade a veľa vecí, bohužiaľ v tomto svete ovplyvniť nevieš. Nie sme bohovia, ja som len poloboh a preto všetko neviem ovplyvniť tak, ako by som chcel. A nadväzujem na štvrtý, posledný bod, ktorý veľmi súvisí s tým tretím bodom. A to je, že potrebuješ jasný plán. To-do list je totálny základ. Prečo? Pretože pokiaľ ty si deň vopred napíšeš na papier, čo všetko máš spraviť, tvoja hlava sa úplne odľahší a ráno, keď staneš, vypneš budík a budeš mať presne papier, ty presne vieš, čo máš ísť kedy robiť. Možno sa ti to nezdá, ale tvoja produktivita sa rapidne zdvihne, pokiaľ to nebudeš držať v hlave a budeš to mať presne pred sebou na papieri, čo dneska musíš odškrtať a nechceš byť loser, nechceš tam nechať voľné štvorčeky, chceš mať všetko vyplnené, takže to kurva spravíš, OK? Alebo spravíš oveľa viacej, ako keby to držíš len v hlave. Na začiatku sa samozrejme veľmi ťažko plánuje, OK? Pretože ty nevieš poriadne, čo všetko by si mal robiť. Ono to prichádza až časom. Keď nadobudeš dostatočné skúsenosti, trošku sa okúkáš, rozbehneš a potom už cca vieš, čo asi by si mal kedy robiť a postupne si to plánovať. Niekedy je to samozrejme ťažké naplánovať, pretože príde ti zrazu cez deň telefonát, stala sa nejaká vec, musíš to riešiť. Dobre, bez ohľadu na to, čo máš všetko naplánované, musíš teraz riešiť nejakú urgentnú vec. Ale zhruba by si mal vždy vedieť, čo všetko ideš robiť. Takisto aj, čo ideš dnes vo fitku cvičiť. Tam v podstate toho sa vieš veľmi pekne držať, potrebuješ len dostatočné skúsenosti a byť v tejto oblasti nejakým spôsobom vzdelaný, či už formou videí, akože za mňa videoedukácia formou od fitness influencerov a podobne je úplne najlepšia, pretože veci, na ktoré by si ty prichádzal niekoľko rokov, ti oni vedia dať do jedného videa ako súhrn a ty si už vieš spraviť potom vlastnú perspektívu, vlastný obraz o tom, čo tebe bude sedieť a podobne. OK? Že poďme si spraviť súhrn, aby si ty učinil zmeny vo svojom živote. Prvá veľmi dôležitá vec. Potrebuješ, aby prišlo totálne uvedomenie. Uvedomíš si, koľko času premrhávaš, kde sa v živote nachádzaš, kedy ráno vstávaš, kedy chodíš spať, koľko máš peňazí, ako vyzeráš, ako vyzerá tvoj život, kam sa uberáš, si tam, kde by si chcel byť. Po uvedomení prichádza vytváranie vnútorného tlaku. Začneš tieto veci mať non-stop v hlave, súhrieš si do podvedomia, začneš si vizualizovať, musíš byť stále ten snílek, predstavovať si veci, ako budú vyzerať, pokiaľ sa dostaneš tam, kam chceš. Ja si úprimne veľmi často predstavujem napríklad, že sa veziem po hlavnej ulici v Lambe nášho mesta, mám vypeckovanú hudbu, drahé okuliare, všetci po mne pozerajú, potom idem za mojim kamarátom, dáme kávičku, odparkované drahé stroje. Všetci ľudia, ktorí mi napríklad neverili a podobne, pôjdu okolo, ale len im pekne takto s úsmevom zakývam, dobre? Tu ťa ale chcem upozorniť, pokiaľ si zadrbeš slúchatka na uši a vypustíš si hneď ráno hudbu a toto si budeš predstavovať, tak si vypáliš dopamín a počas dňa budeš nepoužiteľný, OK? Čiže tomuto sa skús vyvarovať, aby si hneď ráno dal slúchatka a počal hudbu a lietal si v týchto ilúziách, lebo môže ťa to vyčerpať a môže to mať práve že opačný dopad. Ďalšia vec, ktorú sme si vraveli, zmeny prichádzajú postupne. Začni pomaličky. Vytváraj si postupne tú identitu, aby keď sa povie tvoje meno, hneď sa povedalo, áno, Markus, ten chodí cvičiť, hej, ten je spojený s cvičením, ten vieme, že robí nejaký biznis, vieme, že on cvičí, vieme, že vystupuje na sociálnych sieťach, že tvorí. Musí to byť súčasť tvojej identity, hej, ok? Všetci musia vedieť, keď sa povie tvoje meno, že ty chodíš cvičiť. Teda samozrejme, mal by si to vedieť hlavne ty sám, ale pokiaľ to už vieš ty sám a robíš to pravidelne, tak ostatní to budú vedieť tiež. To je tá druhá fáza, kedy už je to naozaj späté s tvojou identitou, ok? Čo sme si povedali, musíš sa fokusovať na proces, nie na výsledky. Pretože pokiaľ sa budeš fokusovať na výsledky, ktoré ešte nebudú prichádzať, môžeš to veľmi rýchlo odpáliť a nikde sa neposunieš. A piatá vec, potrebuješ jasný plán, pretože bez plánu budeš mať chaos a skončíš vo frustrácii a budeš riskovať obrovskú prokrastináciu. A teraz ti poviem poslednú vec, aby si sa uvedomil. Spomen si, ako tento rok ubehol strašne rýchlo. Ani si sa nenazdal, bum, máme tu 2026. Nedávno sme boli na Silvestra pre Boha a oslavovali sme len nový rok 2025. Bum, 2026, ako nič, chápeš? A zároveň ten rok je doba, kedy sa dá toho strašne veľa stihnúť. Povedz si vždy, keď budeš frustrovaný, ak teraz neprestanem, ten rok ubehne veľmi rýchlo, kde môžem byť? A garantujem ti, ak budeš disciplinovaný a vytrváš, o rok budeš ďakovať
že si sa posunul ďalej a že si neprestal. Nemusíš niečo robiť na 100%, hlavne začni, udrž nejaké tempo. Aspoň keď budeš celý rok chodiť cvičiť, keď len 2-3 krát do týždňa. Nemôžeš čakať zase nejaké enormné výsledky, ale zvládol si to, chodil si cvičiť. O rok si zase povieš, OK, toto som dal, ale mohli by sme pridať. Stále môžem dosiahnuť viac, chápeš? Čiže pamätaj na to, kamarát. A pokiaľ by vás zaujímali podobné témy, ktorým sa tu budem na tomto YouTube kanále venovať častejšie, tak ma určite sledujte, dajte mi like, dajte mi odber, nech podporíme trošku algoritmus, pretože si myslím, že tieto videá stoja za to. A ďakujem, že ste to dopozerali až sem, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čau.